ktorí už takúto akciu pripravovali, vedia najlepšie, čo všetko prináša príprava olympiády. Zároveň však musím aj konštatovať, že úroveň športových olympiád, ktoré malotriedne školy organizujú, majú z roka na rok labku postavenú čoraz vyššie. Preto je mi cťou, že z tohto miesta môžem a veľmi chcem poďakovať pani riaditeľke základnej školy a jej organizačnému tímu za prípravu tohoročnej športovej olympiády a vytvorenie súťažných podmienok pre žiakov malotriednych škôl ako hostí z Opatovej, z Chocholnej, Velčíc, Skalky nad Váhom, Mníchovej Lehoty, Ivanoviec, Kalnice a samozrejme domácich žiakov zo Selca. Dúfam, že som na nikoho nezabudla. Vieme, že olympijské festivály detí a mládeže Slovenska bývajú viac športovým, kultúrnym a aj výchovným podujatím, ktoré vyhlasuje Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, Slovenský olympijský výbor, Združenie miest a obcí Slovenska, Slovenská asociácia športu na školách. Hlavným zmyslom organizovania týchto olympijských festivalov detí a mládeže je rozvoj pohybu detí, aby včas pochopili význam športu pre život, pre krásu, dávať im príležitosť na preukázanie svojich športových predpokladov a inšpirovať mladú generáciu k dlhodobému procesu pestovania športov. Skrátka, viesť ich k tomu, aby spoznali radosť pobytu v prírode, na ihrisku a nielen sedieť za počítačom, ktorý už neodmysliteľne patrí v dnešnej dobe. Verím, milí žiaci, že dnes ste sem prišli plní odhodlania súťažiť v pravidlách fair play a v duchu olympijského hesla rýchlejšie, vyššie, silnejšie, čestne, ale priateľské. K tomu vám